Chcel som vám ešte povedať, že máme takú akciu, chodíme hrávať volejbal. Chodíme každú stredu, už dlhodobo. A chodia tam takí, organizujeme to, začalo tak, že sme to organizovali na evanjelickej fare. A väčšinou tam chodil na ten volejbal neveriaci ľudia. Chceli si hrať proste volejbal. Začali sme tam, alebo nie ja, začal tam farár, vtedajší farár, kázať vždy pred tým volejbalom, pár minút sme si sadli. A on povedal nejaké slovo a porozprávali sme sa s tými ľuďmi. Vždy to bolo určené na to, aby sme ich trošku priviedli bližšie k Bohu. Aby začali rozmýšľať nad svojím životom. Teraz je už ten farár na dôchodku, ale stále chodíme na ten volejbal. A prvýkrát idem teraz ja tým ľuďom niečo povedať. Tak som zvedavý, ako to dopadne. Už som si to nachystal, tak a v stredu budem im rozprávať, budem im snažiť sa svedčiť o svojom živote a ukázať im na to, že aj ja som kedysi bol taký ako oni a Boh ma z toho života vytrhol. Takže pokúsim sa to aj nahrať, možno nie video, ale audio a potom to dám aj k tomuto videu alebo medzi ďalšie videá. Uvidíme. Pamätám si na svoju prvú správu na Facebooku, kde som písal o Bohu a ďakoval som Bohu. Pamätám si to doteraz, ako moji vterajší priatelia tomu nerozumeli a písali mi do komentárov, že musím byť na nejakých ťažkých drogách alebo niečo také. Volali ma do sektárov a to som iba citoval Božie slovo. A citovanie Božieho slova a napísaná modlitba, vďaka, bola pre nich sektárstvo. Lebo v tomto spoločnosti, v tomto svete sa považuje Božie slovo za sektárstvo. Ak veríte, tak máte veriť potichu. No ale k tomu nás Boh nepovolal. Nepovolal nás k tomu, aby sme boli potichu, aby sme svoju vieru praktizovali len v sebe, hej, že ja verím a je mi dobre. A tak si budem škrapkať, budem chodiť do kostola v nedeľu, ale nikto o tom ani nemusí vedieť predsa. Môžeme mať aj takýto prístup, ale to není biblický prístup. A biblický prístup je ten, že máme vyznávať, máme hovoriť o Bohu. V mojom prípade je ľahšie, priznávam si to, oveľa ľahšie mi je napísať na Facebook nejaký verš, vyzvať niečomu ľudí, lebo nemusím riešiť tú priamu tvárou v tvár konfrontáciu. To je pre mňa troška horšie, lebo častokrát ja musím o tých veciach aj popremýšľať a niekedy ma hneď v tom momente nenapadne. A potom odídem, porozmýšľam nad tým, aj toto som mohol povedať takto. Alebo mohol som toto povedať radšej. Takže ja to nepreferujem. Ale viem, že to treba. Treba sa komunikovať s ľuďmi priamo. Hej, robiť si s nimi vzťahy a zvestovať im a tak sa približovať navzájom. Takže vlastne teraz, čo budem na tom volejbale kázať to slovo, alebo nie ani kázať to slovo, ale svedčiť o svojom živote s Bohom, tak to bude moja prvá konfrontácia pre takou väčšou skupinou. Ale tiež to nebude také, že tvárou v tvár konfrontácia, lebo tam budeme skupina, budeme sedieť na zemi, oni ma budú počúvať a priamo v ten moment konfrontácia nebude žiadna, si myslím, ale tá konfrontácia môže prísť až potom. Potom v takom rozhovoroch, ktorým dúfam ich aj vyzmem, že keď tam budem sedieť a budem im hovoriť o svojom živote s Bohom, že neskameniem, hej, to dúfam, budem sa modliť Bohu, ešte som sa za to aj nemodlil. Takže teraz som si uvedomil, že sa za to musím modliť. Musím sa za to modliť, že aby Boh otvoril tým ľuďom srdcia k nemu. Aby ho hľadali, aby ho chceli hľadať. Lebo ako sa píše v písme, kto hľada nájde, kto klope, tomu bude otvorené. Takže tak. Modlite sa aj vy za tú akciu, ale v podstate keď uvidíte toto video, tak už bude po akcii. Takže už sa nemodlite za tú akciu, ale modlite sa za ďalšiu. Za ďalšiu akciu, ktorá bude za ľudí, keď budú počuť z úst našich, alebo aj vašich, slovo Božie, že sa ich to dotkne, že otvoria srdce pre Boha a Boh sa im dá nájsť. Tak verme. Čaute.